Dobrý. Dobrý dva. Sa vyzdvihol druhého člena výpravy. Takže už sme spolu a ideme na to. To je. Takže bude to úplne mega, teším sa, Dominik sa tiež teší. Nevieme, čo od toho máme čakať, alebo je to jeden z najlepších dní 2021 a to je, pozor, iba 6.1. 6.1. Pozor na to, hej. Takže tento rok začína veľmi dobre, takže uvidíme, že ako to bude. Jak na nový rok, tak po celý rok, ne? Tak to dúfam. Po celý rok v TV, jo? Dobre, tak ja som úplne šťastný, že som bol vyvolený, že ja som bol ten, kto proste ti ide s týmto pomôcť. To znamená, že je to pre mňa podsta extrémna. Neviem si predstaviť tie pocity, čo zažívam. Dobre, dobre. Ideme na to. Takže technická prestávočka v Kisuckom Novom meste. Každý si dáva, čo ho najviac pustí. Ja si dávam kávu a toto si dáva breaky vanilka. Neviem, čo to je za elixír. Odtiaľ to elixír. Volal som mi tam do tej ojky, že akože chlapci dojdete 15 minút skôr, lebo som povedal, tak prídete, hej. Tak chceli, nechceli, tak musia tam prísť o 15 minút skôr. Zdravíme vás pri ďalšej pasáži, nachádzame sa niekde v lese. Je tu aj sneh, ku podivu, a je tu aj ľad. A musíme si dať pauzu, aby sme nezabudli kliky v stojke. Ja si myslím, že to sa nedá zabudnúť moc. Treba sa šetriť na natáčanie. Krásna príroda, skoro ako na Kysuciach. Ideme sa ponoriť do tejto hmly. Tajomnej. Ideme zobrať veci všetky a ideme sa presunúť vlastne do gymnastickej haly, a kde to všetko bude prebiehať, takže... Tak som kamerána nemusel brať teda tým pádom. To je Pavel. Tak už sme tu. A ideme za chvíľočku začať točiť. Toto je vlastne gymnastická hala na Univerzite Matia Bela. Kde vlastne študujem, ale zatiaľ som tu bol iba jedenkrát, lebo potom nás zavreli. A teda jedenkrát som tu skúšal kotrmelce, takže... A nevadí, ideme na to. Takže máme dotočené, úplná brutalita. Kúkajte, v akom kráľovstve sa teraz nachádzam. Toto je splnený sen každého workoutistu, aj neworkoutistu, aj dojčiacich matiek, aj všetkých. Kúkajte na to, to je úplne cool. A proste už sme to dotočili. Úplná bomba dneska, kamoško. Najlepší deň, fakt. Toto je zmod. A Dodo si teraz obzerá halu, v ktorej budeme budúci rok, keď tu on bude chodiť proste makať. Ale nehovor hopky, mne preskočíš. Môže sa stať čokoľvek, ale ja urobím všetko preto, aby som sa na túto školu dostal, lebo tieto podmienky to proste chceš mať doma. A toto bude môj domov. Ideme trošičku.
Tá sme dotočili a ideme, čo mám v pláne, ideme za Andrejom Štefanicom do nejakej dediny, ktorá sa volá Vrícko, už som tam raz bol. A neviem, pôjdeme to asi hľadať. Mal som sa tu s viacerými ľuďmi stretnúť, ale nejak sa to nestíha. Takže nevadí, no. Dotočené máme, zandali sme to na pánov, takže to bude mega. Čo spravíš, no? Ešte nemáme treska z Teska, ale táto treska je konkrétne z Lidl. Presne tak. Ty kokos. A tak strávujeme sa tak na stokáru. Nejedol som od rana jok. Som úplne vyšťavený a divím sa, že som zvládol vyjsť vôbec tej budovy. Preto som zvolil zdravú správu. Takže dobrý deň, musím si svietiť telefónom, aby som sa videl. A už sa nachádzame úplne niekde v horách. Úplne volá sa to tu, že Vrícko, a tu býva Andrej Štefanica. Toto je úplný západákov. Ja nechápem, ako tu dokážu ľudia existovať. No povedz, že to je aký to je západákov. To je taký západákov, že proste Andrej Štefanica tu žije z bylín, ale jemu to nenosia žiadne potraviny. Oni tu ešte vlastne farmárčia a žijú tu vlastne z okopovania zemiakov. A nikdy neopustili túto krajinu.